Jakub, tabulkové postavenie hovorilo o tom, že to bude vyrovnaný zápas nakoniec. Výsledok 7-2 hovorí jasne v prospech Žiaru. Čo rozhodlo? Tak myslím si, že oni nastúpili výborne do toho zápasu, diváci ich hnali a bolo to vidno aj na ľade trošku. No, my sme dostali 3 rýchle góly a všetky padli vlastne z predbrankového priestoru, čo bolo úplne že fatálne. Ako stále nechápem, že prečo sa to deje, prečo sa to stalo. Po tých 3 góloch však my sme sa potom trošku vrátili do zápasu, bolo 3-2. Vlastne a sme si mysleli, že ako je to lepšie, už trošku oni prestali hrať, nehrali až tak dobre, jak prvú tretinu. Ale zas my sme im dali na 4-2 gól, prakticky sme im nahrali, na 5-2 sme im tiež nahrali, traja sme boli za branou, ďalší gól z predbrany a potom zastavu 5-2, však už si to úplne v kľude ukočirovali a my z takéto blbosti jednoducho sme spravili zastavu 3-2. Ale boli lepším tímom, určite musím uznať dneska kvality supera. Ale práve to, že za stavu 3-2 vy ste mali presilovku a inkasovali ste v oslabení ten štvrtý gol, ktorý napokon dostal domácich asi definitívne na konia. Rozhodujúca vec v zápase určite a potom sme sa trošku aj zlomili už a psychicky sme sa cítili dobre za stavu 3-2 a potom ten gol, však samozrejme, že nás to zrazilo dolu a bola to chyba, ktorá sa nemôže stávať. O to väčšia škoda, že dnes tu bola s vami aj početná skupina fanúšikov, ktorí vás znali dopredu a aj vďaka ním tu vládla. Samozrejme aj vďaka domácemu fanklubu tu vládla výborná atmosféra. Tak je to smutné, ale bolo to zase pekné hokejové prostredie. Tu v Žiari ľudia vedia spraviť atmosféru a my sme radi, že prišli aj naši ľudia a podporili nás a to sme veľmi vďační a dúfam, že budú chodiť aj ďalej, aj keď dneska sme to akože nejako im neopetovali. A dúfam, že ďalšie zápasy budú lepšie z našej strany. No, také mladické chyby, musíme sa ešte toho vyvarovať, no, keď chceme byť v nejakom strede tabulky a úplne v kľude hrať si nejakú hru a pomýšľať na to play-off. Po reprezentačnej pauze máte celkom nabitý kalendár. Najbližších 5 dní vás čakajú 3 zápasy. Vlastne s dnešným zápasom za 6 dní 4 zápasy, takže asi sa nemusíte sťažovať. No tak sťažovať, nemôžeme sa sťažovať, no a budeme hrať viacej zápasov vonku, teraz všetko sme hrali doma prakticky a budeme sa musieť na to pripraviť menej. Keď sme aj v Trnave sme prehrali zápas, dneska sme prehrali vonku, potrebujeme zbierať viacej bodov, lebo sme zvyknutí teraz hrať doma a uvidíme, ako to bude vonku. Dúfam, že to bude dobre. Dobre, ďakujem vám pekne.